milí a úžasní učitelia. Ďakujem vám za to, že ste hrdinovia školských chodieb, ktorí vedia vysvetliť a nevysvetliteľné. Vaša trpezlivosť je pevnejšia než školská Wi-Fi. A váš optimizmus je silnejší než túžba žiakov po voľnej hodine. Bez vás by sme to dnes nevedeli. Že Pythagorova veta nie je názov novej kapely. Dejepis nie je len sled udalostí. A že slovenčina je naozaj ľubozvučná. Vďaka vám vieme, že Einstein nebol vynálezcom žiarovky. A geografia nie je len o hľadaní dovolenkových destinácií. Každý deň čelíte nekonečným otázkam. Nespočítateľným výhovorkám. A pritom ostávate našou inšpiráciou. Dokážete udržať disciplínu aj tam, kde sa zdá, že fyzikálne zákony prestávajú platiť. Napríklad v triede plných deviatakov v piatok 6. hodinu. A preto vám patrí obrovské ďakujeme. Za vaše nadšenie, obetavosť a schopnosť vidieť potenciál aj tam, kde ho žiak ešte neodkryl. Nech je váš deň učiteľov plný úsmevu a pekných slov. Veď ak si niekto zaslúži jedničku s hviezdičkou. Ste to práve vy. Ja.